Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hosťom je minister životného prostredia a člen predsedníctva Hnutia Olano, pán Jan Budaj. Vítam vás v redakcii denníka N v novom štúdiu. Máme tu vlastne že premiéru. Ďakujem za pozvanie. Pán minister, pred niekoľkými dňami zverejnilo 9 poslancov Olano vyhlásenie, v ktorom oznámili založenie občianskej a demokratickej platformy v rámci klubu Hnutia. Prečo tam nie je váš podpis? Som nie poslanec, to je naozaj platforma vo vnútri riadneho klubu Olano. Ale sú tam poslanci, ktorí kandidujú za moju stranu, alebo ktorí kandidovali za moju stranu, pani Remiášová, pán Šíbl a pán Zajačík. Ale nie je to ani stranická platforma. Poslanci si presne definovali, o čo im ide, dali verejné vyhlásenie. A môžem povedať, že áno, máte pravdu, kľudne som mohol sa pripodpísať, pretože to vyhlásenie bolo na mieste, ale bolo mienené naozaj ako pomoc aj Hnutiu Olano, aj slovenskej demokratickej komunite. No, otázka teraz, podľa toho, ako to formulujete, že s tým vyhlásením súhlasíte, teda mohli ste sa pokojne pridať. Ja by som teda išiel aj trochu ďalej, lebo viacerí novinári si všimli, že v tom vyhlásení je silný akcent na slovo demokratia, demokratický. A len tak ako vyberiem, podpísaní politici nesúhlasia so stupňovaním a stupňovaním agresivity medzi demokratmi, žiadajú stabilnú väčšinu zloženú z demokratických poslancov. To je váš slovník. Vy ste tým politikom, ktorý opakovane v rozhovoroch aj vo facebookových statusoch naozaj, že vždy akcentuje tú demokratickosť a demokratov. Čiže preto mi napadá, že či ste to vyhlásenie nepomáhali formulovať. V každom prípade, no veď opakujem, sú tam kolegovia z mojej strany. Čiže to je strana, ktorá existuje ešte od čias boja proti Mečiarovi, ktorá s demokraciou na štíte prežila celé tie roky. A samozrejme aj ja. Ani teraz nekončí zápas o to, aby sa demokracia a liberálno-demokratický charakter štátu neznetvoril v týchto potýčkach a v tejto zložitej politickej situácii. Čiže áno, Je to stanovisko, ktoré bolo v správnu chvíľu. Videl som ho, súhlasím s ním a poslanci ho vydali, opakujem, v najlepšom presvedčení, že pomáhajú veci. Súhlasíte, ale neformulovali ste to priamo vy, tak? Dobre to chápem? Formulovali to poslanci, áno. Rozobral by som tie požiadavky, ktoré tam sú. Prvá, ktorú ako keby možno, že do budúcna uvidíme, že do akej miery sa podarí aby sa zrealizovala. Sa týka kritiky Igora Matoviča za výroky voči novinárom. Píše sa tam, že nie je správne, aby sa agresívna retorika politikov prenášala už aj na novinárov, pričom výslovne sa tam zmieňuje, že to počujeme už aj od Igora Matoviča. Vám osobne, ktorý z jeho posledných výrokov prekáže najviac? Tak začínal sa naozaj akoby polemizovať. Ja netrúfam si teraz povedať, či od Igora Matoviča, ale celkové je v tom parlamente a na politickej scéne veľmi agresívna atmosféra. Tá retorika sa vulgarizuje čoraz viac a to ešte neboli vyhlásené žiadne voľby. Mali by sme byť uprostred volebného obdobia. Ja som bol odporca tej konfrontácie medzi Sulíkom a Matovičom. Robil som naozaj všetko preto, aby sa zahasila, aby vládna koalícia pokračovala. Prvýkrát ten konflikt sa rozhorel pred rokom. Olano vymenilo premiéra, čo myslím, že bolo veľmi veľkorysé gesto. Podľa tých zákulisných informácií ste boli vy tým politikom Olano, ktorý Igora Matoviča pomáhal presviečať, aby s tým s tou výmenou súhlasil. Bez toho, aby Igor Matovič nebol chcel, tak nikto by ho nebol presvedčil. Tak vás uisťujem, že ak to chválite, tak pre všetkým si zaslúhuje pochvalu Igor Matovič. Málo ktorý premiér na Slovensku odstúpil z funkcie dobrovoľne. Vždy sa odvolávalo, spomente si, na Mečiara, na to, na tamto. Čiže Igor Matovič v tejto veci preukázal politickú kultúru, ktorú jeho predchodcovia nepreukázali. Okay. Heger sa stal naozaj stmelovačom. Napriek tomu prišlo k výzve, prišlo teda konflikt, dá sa povedať, medzi Matovičom a Sulíkom sa tým neskončil, čo je veľká škoda, obojstranná vina. A nakoniec prišlo k jednostrannej výzve, že teraz Richard Sulík žiada odchod Igora Matoviča.
a preto sme tu, kde sme. Tomu rozumiem. Ja som sa pýtal, že ktorý z výrokov voči novinárom, ktorý z výrokov Igora Matoviča vám prekáže najviac? Sú to výroky, ktoré môžu novinári vnímať ako hejt alebo ako vytváranie paušálnych hodnotení, že existujú skupiny novinárov. Podľa mňa sú novinári dobrí aj zlí, ale neexistuje žiadne novinárske sprísahanie proti jednému alebo nejakému politikovi. A ak máme výhrady, tak hovoríme výhrady voči konkrétnym výrokom novinárov, hodnoteniam novinárov. Na to nám zákon aj dáva istý priestor. Ale politici nemajú mať ten priestor taký široký, ako keď sme súkromné osoby. A na to sa občas zabúda, mám pocit, že na to zabúda Igor Matovič, že on keď sa vyjadruje, tak je to vyjadrovanie jedného z najsilnejších mužov súčasnej exekutívnej moci. Zatiaľ čo novinár, ktorý to počúva, tak môže mať pocit, že sa znovu vracia čas, kedy sa z novinárov robí nepriateľ. Novinári nie sú nepriatelia demokracie, sú súčasťou demokracie. A že občas je politikom tá súčasť demokracie nepriateľná, nepríjemná a bolestivá, je súčasťou toho stroja, toho objavu mať slobodu slova, mať slobodu voľby a zároveň nemať anarchiu. Ja súhlasím s tým, že novinári robia chyby, že novinári môžu byť kritizovaní, môže sa s ich názormi, s ich komentármi rozporovať, ale je tu výrok, že Hitler mal presne takýchto novinárov, ktorí mali presne napísané, ako majú manipulovať s verejnou mienkou. No tak potom asi niečo to, že sa niektorých novinárov dotkne, nie? Tam je to paušalizovanie, neviem, či si rozumieme, že sa hovorí o novinároch ako skupine. Však povedzme, ktorý novinár je podobný nejakému totalitnému novinárovi a poďme sa o to pohádať. Paušalizovanie je nesprávne. Igor Matovič sa napokon za to ospravedlnil. Igor Matovič sa ospravedlnil všetkým poctivým novinárom, čo je dosť vágna kategória a ja teda nechcem sa zúčastniť disciplíny, že sa budem teraz ako keby hádať, koho Igor Matovič považuje za poctivého novinára, lebo možno, že by sme zistili, že mňa možno nie, alebo niektorých ďalších nie. Nejde teraz o takéto ornamenty. Podstatné je, aby nepokračovalo húckanie proti novinárskej komunite ako takej. Ja som presvedčený, že zo strany Igora Matoviča nebude pokračovať. Bolo by to veľmi neracionálne. Vy ste sa s ním o tom rozprávali osobne? Nie. Poslanci z platformy sa zároveň nezúčastnili na hlasovanie odvolávania Igora Matoviča na výstrahu. K tomu opozičnému návrhu na vyslovenie dôvery ministrovi financií sa vyjadrovala aj vláda. Ak sa nemýlim, tam asi zrejme bolo nejaké hlasovanie. Vy ste ako hlasovali na vláde? Nie som za to, aby Matovič bol odvolávaný. A toto neformulujte celkom presne, že to bola nejaká výstraha. Proste tí poslanci sa nezúčastnili hlasovania, lebo sú odporcami stúpania konfrontácie. To nebolo primárne žiadna výhrážka Igorovi Matovičovi. K tomu sa vyjadrili osobne, konkrétne vo veci novinárov. Tomu rozumiem, ale takže to bol nejaký postaj, že tam neprišli ho podržať. No bol, isté, že. No čiže preto to interpretujem ako výstrahu, že keď neprišli ani hlasovať ako keby proti vysloveniu nedôvery, tak sa to dá chápať, že je to istá výhrada, výstraha voči tomu, ako sa správal doteraz v niektorých tých bodoch, ktoré formuloval aj v tej výzve. Áno, čak tá výzva je, ja myslím, že ja nemám čo ju komentovať, je obsiahla. Má tie dve časti. Jedna časť je zvyšovanie konfrontácie medzi demokratmi, my tu sledujeme. My sme po voľbách, ešte relatívne stále nedávno, pred 2 rokmi boli voľby, ktoré triumfálne vyhrali demokrati. Prvýkrát bez akékoľvek strany bývalých komunistov. 10 rokov sa na tieto voľby vlastne čakalo, pretože likvidácia Radičovej tak znechutila, odradila demokratických voličov, že v tých predčasných voľbách roku 2012 získal Fico vládu sám, iba strana Smer. Čiže po toľkých rokoch sme mali vládu jednej strany. Toto hrozí aj teraz, ak demokrati, ktorí takto triumfálne vyhrali voľby, že mali ústavnú väčšinu, mohli aj robili,
pre Slovenskú republiku veľkú službu. Ten Avgiašov chliev naozaj volá po vyčistení. No ale tento konflikt, že spôsobuje, že dnes je koalícia menšinová, je veľká zodpovednosť oboch lídrov, aj Sulika, aj Matoviča, a veľká zodpovednosť aj nás všetkých, ktorí máme na to vplyv. Títo poslanci si to samozrejme tiež uvedomili, ale tým nehovorím, že nie sú v klube Olano, aj v klube SAS ďalší demokrati, ktorí ho povedia a hovoria, že toto je nezmysel. Táto konfrontácia, na druhej strane sa smejú, otvárajú šampanské, lebo povedzte mi, že kto už teraz pôjde, ktorý vyšetrovateľ vsadí na to, aby išiel ďalej tvrdo, aby tie rozviazané ruky naozaj mali výsledky. My si sami ukončujeme tú nádej a toto je neprijateľné. A minimálne, ja nemám žiadnu významnú moc, mám jeden hlas, ale minimálne nemôžem mlčať. To je neprijateľné. A títo deviati poslanci, medzi ktorými je Anna Remiašová, veľmi dobre vedia, prečo nechcú mlčať. A je im jedno, ako to príjme ten alebo onen, už mlčať za týchto okolností neslobodno. Zrejme najdôležitejšou časťou toho vyhlásenia je to, čo hovoríte, že tam je vlastne priama výzva Igorovi Matovičovi, aby sa z pozície predsedu najsilnejšej koaličnej strany pokúsil zabezpečiť väčšinu v parlamente zloženú z demokratických strán. To je zrejme odkaz, aby našiel nejakú dohodu s SAS, ako by menšinová vláda mohla fungovať s nimi. Myslíte si, že je ešte niečo také možné? No nie len z SAS, sú tam ďalší dvaja poslanci, ktorí reprezentujú menšie strany mimo parlamentné, čo sú obaja slušní ľudia, ktorí nepatria predsa na inú, a tiež na inú stranu. Poslanci. Áno, a tiež bývali koaliční poslanci. Čiže ja som presvedčený, že toto je dnes domáca úloha tohoto víkendu a najbližších dní. Dnes sa parlament rozišiel pre neuznášania schopnosť. Neprešiel zákon s rozpočtovými opatreniami, ktoré nevyhnutne Slovensko potrebuje. Nie je možné uvažovať o tom, že za to, že SAS odišla, oni sú teraz hlavní nepriatelia. Všetko, za všetko môže SAS. Naozaj priznávajme, že tento osobný spor bol veľký luxus, že zaň boli zodpovední obaja. Naozaj bolo jedno z racionálnych riešení, aby obaja na chvíľu neboli vo vláde, čo by nič nemenilo na ich veľkej moci, ktorú majú ako predsedovia strán. Ale keď sa toto riešenie neuplatnilo, zostáva jediné racionálne riešenie, a to je dohoda, jasná dohoda, s kým táto menšinová koalícia vládne. My odmietame, ja hovorím najmä za seba, ale hovorím aj za kolegov, ktorí sú zo Zmeny zdola, principiálne odmietame vládu s fašistami, to znamená z SNS, s Republikou. Takisto s komunistami, to znamená so Smerom a s Hlasom. Ja sa ešte dostanem potom k Tarabovcom, že aby sme si ich zadefinovali, ale preto sa pýtam, či je to možné, lebo táto vaša retorika, že nie je možné označovať SAS za nepriateľa, ako keby pôvodcu všetkého zla, je v priamom rozpore s tým, čo sa deje. Tento týždeň sa hlasovalo o poslaneckom návrhu Olano o hmotnej zodpovednosti. Nehlasovalo za to SAS, nehlasovalo za to Sme rodina. V poriadku, môžete ako keby ich kritizovať, ale kritika sa ušla len SAS, čo je opozičná strana. Koaličnému partnerovi Sme rodina sa žiadna kritika neušla. Do toho vidíme, že SAS je označovaná za stranu v područí oligarchov, dokonca ohrozenie demokracie. Čiže preto sa pýtam, že či si myslíte, že táto dohoda je možná a ako sa to má teda cez tento víkend stať? Kto koho osloví? No v útorok má parlament, pokiaľ viem, pokračovať a ostatné naozaj na politikoch. Pozor, toto nie je len hra, že teraz Olano spôsobilo, že SAS je preč. No, nie Matovič vyzýval Sulíka, aby odišiel z funkcie. Zoberme si pôvod celej krízy. Pôvod celej krízy bol, že Richard Sulík povedal najprv nejaké dôvody, ale ktoré pre ich nevecnosť nakoniec odmietli aj racionálni novinári, lebo to neboli vecné dôvody. A nakoniec proste povedal, že jemu sa to tak zrátalo, dajme tomu, že pohár pretiekol, že on nechce byť s Matovičom vo vláde. A samozrejme, každý má na to právo, keď ho v tom podporila dokonca celá strana, tak vzniklo to tzv. Ultimátum, ktoré ale ani nebolo ultimátum,
Lebo ultimátum je naozaj, keď vám poviem, že keď ma ešte raz urazí, tak potom už odídem. Nie, toto už bolo definitívne. Buď vyhodíte predsedu strany, ktorý vyhral minulé voľby, a to bola nerealistická požiadavka. Každý politik, ktorý bol reálne v politike, vie, že Sulík dal požiadavku, ktorú strana môže splniť, iba ak chce spáchať samovraždu. Takú istú požiadavku dal Béla Bugár po vražde Jana Kuciaka v roku 2018 a na základe toho pokračovala vláda Smeru, SNS a Mosta. No asi ju nedal. Že predseda tej strany nebude ďalej vo vláde. On ju dal verejne? No tak jasné, že tá formula to tam vnútri narokovanie. Dal ju verejne? Dal, taký bol výsledok dal tých rokovaní. Dal takéto poníženie strane Smer, áno? No tak dobre, ale zjavne, no, že tie rokovania dopadli tak, že ak Robert Fico bude ďalej premiérom, tak tá koalícia bude pokračovať. Tá forma, s ktorou Richard Sulík vyšiel, tá nenaznačuje, že chcel dosiahnuť svoj cieľ. Nenaznačuje. Tá naznačuje, že chcel dosiahnuť iný cieľ a to sa aj stalo, SAS je von z koalície. Ale má to dôsledky aj na dôveryhodnosť SAS, má to dôsledky aj na uvažovanie poslancov. Ja vsádzam na to, a vy hovoríte, často pripomínam, že sme demokrati. No áno, pretože ak, viete, vy ste oveľa mladší, ale ten zápas o to, aby Slovensko bola európska demokracia, ten má stále podobné črty a dokonca aj niektorých účinkujúci sú stále tí istí. My vieme, ktorí sme demokrati, kto je proti nám a kto chce Slovensko strhnúť pod ruský vplyv, alebo ho urobiť z neho územie nikoho, ako je Bielorusko, po ktorom, kde budú vládnuť extrémistické názory. Nechceme to dopustiť a preto aj touto formou apelujem. Richard Sulík je demokrat, má v poslaneckom zbore ľudí, ktorí sú demokrati, ktorí stáli proti Ficovi 10 rokov a dlhšie. Toto je krízová situácia. Tu treba urobiť stôl alebo fórum krízy od energetiky cez ekonomické veci. Rozpočet, potom zákon o rozpočtových pravidlách. V prípade, že demokrati nebudú spolupracovať, odovzdajú moc na tácke Robertovi Ficovi, žiadnemu Pellegrinimu, Robertovi Ficovi. Dobre, ja nebudem tu akože obhajovať, aby to nevyznalo, že ja neobhajujem Sasku. Je zrejme, že tam sú už odstredivé tendencie, veď Richard Sulík hovorí o tom, že nevylučuje dohodu so Smerom o predčasných voľbách. Čiže akože čiastočne máte rozhodne pravdu, že odstredivé tendencie už sú aj jasné v SAS. Preto sa pýtam, že či si myslíte a ako sa to má stať? Že či vaša predstava je, že teraz Igor Matovič zavolá Richarda Sulíka a začnú sa baviť o tom, že ako má fungovať možno menšinová vláda za podpory SAS. Teraz po mesiaci, keď sa ukázalo, že sa nevedeli na tom dohodnúť ako keby niekoľko týždňov. No áno, tak ja chápem, že doteraz bola úvaha a nechcem ju ani nejak komentovať, lebo tento druh menšinovej vlády na Slovensku bol naozaj zriedkavo. Keď sa stal Mikulášovi Dzurindovi, tak to zakryli všetko reči o tzv. Kupovaní poslancov. Nie je to pravda. Tí poslanci možno dostali nejaké peniaze vtedy, HZDS, ale pointa bola presne taká, akú kladiete vy novinári aj dnes. Kto je s kým v koalícii? Lebo to nie je o kupovaní poslancov. To je koalícia. Tí poslanci by neboli išli podporovať Dzurindovú vládu bez súhlasu Vladimíra Mečera. Čiže vtedy sa stal neuveriteľný paradox, že muž, ktorého sme postavili do čela konštruktu SDK, muž, ktorý bol dovtedy jeden z podpredsedov a ktorý sa stal lídrom veľkého zápasu o demokratické Slovensko a ktorý v ňom nezlyhal, ale ktorý dokonca pri tom zápase skloňoval slova, že má Mečiar krvavé paprče, na konci svojej druhej vlády mal koalíciu z HZDS. No, tak to boli odidenci z HZDS, ktorí odišli odtiaľ, pokiaľ viem ja, už v roku 2004, ale nezabiehajme ako keby do tej úplne že exkurzie minulosti. Hovoríte o tom, že treba si povedať, no toto sú odidenci z SNS, čiže o ktorých napríklad je teraz reč. No, poďme sa o nich baviť. Vy ste povedali v lete u nás v rozhovore, že Igor Matovič dobre vie, že sa vás veľmi ľahko zbaví, ak by začal viditeľne spolupracovať s fašistami, on alebo akákoľvek časť koalície. Spolupracuje viditeľne časť koalície alebo koalícia s Tarabovcami a sú oni podľa vás fašisti, alebo teda, ak nie sú aj fašisti, tak niekto,
kým si vy neviete predstaviť ďalej, že by mala koalícia spolupracovať? Čiže dve otázky. Spolupracuje s nimi viditeľní a sú pre vás nepriateľní? Tak určite s nimi nikto nemá žiadnu dohodu. Ani zákulisnú. Preto je dnes sa rozpadol parlament. Rozpadol sa na zákone, ktorý napríklad Igor Matovič veľmi potrebuje. Všetci ho potrebujeme. A to sú rozpočtové opatrenia, ktorými sa presunú peniaze. Bez parlamentu sa nedajú presunúť. Tarabovci zablokovali parlament, čiže sú v ostrej opozícii. Takže kto tvrdí, že s Tarabovcami je dohoda, tak nech sa pozrie. Dneska parlament stojí. Rozumiem, čo sa stalo dnes. Na druhú stranu dá sa nazvať ostrou opozíciou, ak poslanci podržia ministra financií vo funkcii tým, že vlastne nehlasovali za jeho odvolanie. Podporili niekoľko jeho vlastných zákonov o daní z príjmu, o účtovníctve. Igor Matovič mal Kufu, jedného z týchto dvoch poslancov, pána Kufu, kedysi vo svojom klube. Že to skončilo jeho vylúčením a že to skončilo ich rozchodom je jedna vec, ale pokiaľ som čítal vyjadrenia pána Kufu, on má voči pánovi Matovičovi vážnosť alebo istý rešpekt. Čiže pán Matovič má takýto vzťah, ktorý, či je vzťah teraz s fašistom, to by som si netrúfal tvrdiť vôbec. Proste ja definujem za strany, ktoré sú za červenou čiarou, tie jednoznačné strany, ako je SNS a ako je Republika, na strane extrémnej pravice a na strane prefarbených komunistov je to na prvom mieste Smer a jeho klon, ktorým je Hlas. Tomu rozumiem. Na druhú stranu, nemusí politická strana spĺňať definičné kritériá fašizmu, aby bola nepriateľná pre spoluprácu. Čiže na druhú stranu, spojili sa s fašistami. Pre SAS je teraz nepriateľná celá koalícia. Čiže to, viete, s tými hodnotovými kritériami treba opatrne. Pre mňa sú fašistické strany tie, ktoré strpia extrémistov typu, ktorí spochybňujú holokaust, ktorí majú fašistické vyjadrenia. Ja veľmi som tú skupinu, ktorá má stranu Život, veľmi som ju po tejto stránke nemal dôvod skúmať. Keď by sa navrhla dohoda s touto stranou, a keď sa položí na stôl tá dohoda, tak bude dôvod, aby sme všetci zvažovali, či toto je riešenie. V každom prípade... Vy osobne by ste boli komfortní, kebyže sa nájde nejaký typ dohody? Viete čo, nikdy som ich ani sa s nikým z nich nerozprával osobne. No, viete minimálne to, že išli na kandidátku LSNS, obvinujú Mariana Kotlebu, ktorého pravoplatne potom, a teda nepravoplatne predtým, odsúdil súd za neonacizmus, za neonacistické symboly 1488 eur na tých šekoch. Čiže oni vedeli, s kým idú tú kandidátku vytvoriť? Slovenská politika žiaľ skoro vždy visela na nejakých ľuďoch, ktorí neboli celkom hodnotovo konformný. Či to bola SDL, či to bola SOP, či to bolo rôzne ďalšie ANO a tak ďalej. Skoro v každej koalícii, výnimkou je len Radičovej koalície a táto, boli priamo strany, ktoré boli dedičmi totalitnej komunistickej strany. Z môjho pohľadu, vy ho nemusíte zdieľať, ale z môjho pohľadu dedičstvo komunistickej strany je rovnako dedičstvom, duchovné dedičstvo komunistické je zločinné, ako je zločinné dedičstvo bývalých ľudákov, fašistov, nacistov. Odmietať treba aj jedno, aj druhé. Vy ste veľmi... Nie, novinári boli veľmi vždy tolerantní, keď sa spolupracuje s bývalými komunistami, pretože nie jeden mám... Povedali ste, že Igor Matovič generalizuje, teraz ste to spravili vy. Povedali ste, že novinári boli vždy tolerantní, čo nie je úplne férové, lebo o mne asi neviete teraz povedať, že či som bol tolerantný k spolupracovníkmi s bývalými komunistami. Okay. Poďme na to inak. Slovenská politická scéna, vrátane mňa, bola vždy veľmi náchylná k tolerancii, k väčšej tolerancii s bývalými komunistami. Celá Európa, bohužiaľ, sa takto chová. A jeden z dôsledkov je, že jeden z dôstojníkov tej bývalej bolševickej moci dnes ohrozuje celú Európu. Čiže všetci si máme prečo vstúpiť do svedomia. O to poctivejšie je treba odmietať kriesenie fašizmu dnes.
Preto povedzme ten zákon o dúhových vlajkách, ktorý na pohľad vyzerá úplne nevidne, bolo veľmi správne, že bol zastavený, aj keď to malo ťažké dôsledky, ale má to dôsledky. Polemizuje sa vo vnútri toho klubu, lebo mnohým tým konzervatívnym poslancom sa zdalo, že to nič nemení, že to nie je nič nebezpečné. Je to nebezpečné, pretože tento zákon by začal meniť charakter štátu. A to je spolupráca potom na fašizácii štátu. Menil by sa charakter z toho hľadiska, že malo by sa zakazovať, podporovať tých, malo by sa zakazovať, aby sa podporovali menšinové práva. Taký zákaz na Slovensku by znamenal zmenu charakteru štátu. Tento návrh bol spoločným návrhom poslanca Dimešiho z klubu OĽaNO a pána poslanca Tarabu. Čiže minimálne na tom, ako keby viete, že čo je politika pána Tarabu bez ohľadu na to, že či ho budeme označovať za fašistu alebo nie. Ja osobne si myslím, že nie, lebo nesplňa tie definičné kritériá. Ale ako keby vieme, aká je jeho politika. Preto sa pýtam, že či ste komfortní s tým, aby sa s nimi spolupracoval. No, a čo si myslíte o tom, pán Taraba nemal, pán Dimeši nemal s pánom Tarabom podľa pravidel klubu OĽaNO samozrejme predkladať zákon. To sa aj stretlo s kritikou aj demokratickej platformy, aj mojou, ale aj ďalších, premiéra a Jara Naďa. A dôsledkom je, že tento návrh sa zastavil. Celý klub nehlasoval jednotne, vrátane konzervatívnych poslancov. To trochu vyzerá, že to muselo ísť nejakým spôsobom zhora, alebo že ten tlak vás, niektorých, ktorí ste boli proti, bol asi na klube razantný. Čiže vy ste si dali nejakú podmienku, že ak by to prešlo, tak vyvodíte dôsledky, dáte demisiu? No ja si myslím, že tento zákon, opakujem, akokoľvek vyzerá smiešný a taký zábavný, ale také zákony majú veľmi silnú impact, lebo sú, každému v krčme sa zdá, že tomu rozumie. Tak to bolo s Ponučkovou vojnou. Čiže takéto symbolické zákony, to treba strážiť. Keď je zložitý zákon o rozpočte a tak ďalej, tiež môže mať všelijaké zákutia, ale nemá tú nálož, viete. Toto má v sebe nálož neznášanlivosti a nepriamo ho podporujú ľudia, ktorí v sebe cítia zášť voči tejto komunite, ktorá sa prezentuje napríklad dúhovými zástavami. V demokratickom, sekulárnom štáte nie je dôvod akúkoľvek menšinu prenasledovať, okrem kriminálnikov. A kým človek neprekračuje zákony, má mať všetky ľudské a občianske práva. Čiže ja som plne za to, aby samozrejme ten politik, ktorý sa rozhodne napríklad z okna vyvesiť dúhovú zástavu, nebol nikým proskribovaný ani vysmievaný. Všade vo svete to robia práve naopak intelektuálne elity, politické elity, práve preto, lebo tí ľudia, ktorí ešte signalizujú, že necítia, že sú naplnené ich občianske a ľudské práva, majú právo na ochranu, majú právo na vyjadrenie. A tí ľudia, ktorí s nimi solidarizujú, tí nie sú hodní zákazov, ale naopak pochvaly. Pán minister, chápem vaše výhrady voči tomuto zákonu. Moja otázka znela, že či vy ste si dali podmienku, alebo teda nejaké ultimátum to nazvime, že ak by to prešlo, tak by ste dali demisiu, alebo by ste vyvodili iné dôsledky. Viete čo, ak by som také niečo robil, tak by som vám to nerozprával v rozhovoru. To rešpektujem, ja som sa len spýtal. Napriek tomu, Tarabovcom prešli na tento týždeň niekoľko návrhov zákonov. Jeden bol o umožnení predčasných volieb po referende, za čo hlasovali hneď dvaja poslanci z klubu OĽaNO, pani Záborská a pán Krajčí. Ďalšie dva návrhy zákonov im prešli. Ak mám ja dobré informácie, tak sa o tom aj rozprával na koaličnej rade. Vy ste boli na poslednej koaličnej rade, kde sa hovorilo o tarabovských zákonoch? Nie, nie. Skúsim to inak. Jedna zmien, ktorá ešte Tarabovcom prešla, je zrušenie povinnosti pre firmy, ktoré dodávajú pohonné hmoty, teda benzín a naftu, aby museli primiešavať biozložku do pohonných hmot, zatiaľ na dobu určitú do 30. septembra 2023. Tam sa klub OĽaNO zdržal, pán poslanec Vladimír Zajčík, teda človek spätý so zmenou zdola, bol dokonca proti, rovnako ako klub SAS. Prešlo to vďaka hlasom Smeru, hlasu Smerodina a SNS Republike. To vyzerá, že tento návrh ide trochu proti vašej filozofii alebo filozofii rezortu, nie? No viete, v tejto dobe samozrejme filozofia nášho rezortu je, aby sa ekologizovali, už keď musíme používať tieto paliva, aby sa ekologizovali. Na druhej strane,
Zrejme poslanci to podporovali za to, že sme v krízovej situácii, ktorej toto zvyšuje ceny. A benzín a nafta sú tak či tak veľmi drahé pre poľnohospodárov napríklad a ďalších. Kľudne by sa dalo o tom aj diskutovať, ale teraz ste napríklad narazili na ten problém, prečo ja trvám na tom, aby dohody boli. Nie je možné vládnuť tak, že sa niektoré strany z koalície dohodnú s opozíciou a budú presadzovať partikulárne záujmy. Lebo možno toto chce, ja neviem, Slovnaft. Ja neviem. No a prejde to cez poslanecký návrh bez nejakej väčšej diskusie a hlasmi sme... A na to je práve potrebná transparentnosť. Politika sa nemôže odohrávať v parlamentnom bufete. Na to je koaličná rada, na ktorej treba za to niesť zodpovednosť, kto akú politiku robí. Ak chce niekto pána Tarabu a stranu Život včleniť do menšinovej koalície a chce s nimi urobiť dohody, položme ich na stôl. Potrebujeme, tento mesiac podľa mňa jasne ukázal, že je čo meniť, tam sú veľmi významné zákony. Aj z môjho rezortu stále nemáme klimatický zákon a nemáme zákon o Envirofonde, o ktorom sa toľko celé mesiace rozprávalo. Leží mi už 3/4 roka zamrazený. Proste nemôžeme ignorovať, že štát potrebuje podporu vlády a parlamentu a nikdy ju tak nepotreboval akútne ako túto zimu. Žijeme vedľa štátu, kde možno použijú jadrovú zbraň. Zdalo sa nám to, že to už nikdy nehrozí. Nie, toto môže hroziť a naša vláda sa musí pripravovať aj na takéto alternatívy. V každom prípade ten štát je napadnutý surovou mocou susednej veľmoci, ktorá zároveň napadla aj nás prostredníctvom energetickej vojny. To, že s nami vedie už dlhé roky vlastne propagandistickú vojnu, tú tzv. Hybridnú, to už ani nespomínajúc. Čiže my sme vo veľmi extraordinárnej situácii, ktorá si zasluhuje. Za prvé, dohody všetkých, ktorí uznávajú, že v tejto kríze aj reči o predčasných voľbách sú len populistické. Tie voľby budú v každom prípade až po tejto zime. Keby zajtra sa rovno všetci tými predčasnými voľbami začali zapodievať, skôr než v nejakom apríli nebudú. Dovtedy musíme fungovať. Musí byť rozpočet nie za to, aby bola uspokojená vláda alebo aby bol uspokojený minister financií. Teraz ide o to, že pri takej vysokej inflácii, ktorá atakuje 20%, tí ľudia nebudú mať z čoho žiť. V tom rozpočte musia byť zavedené zmeny v platoch mnohých štátnych zamestnancov, okrem iných učiteľov, zdravotníkov, ktorí si ich vybojovali, respektíve si ich zaslúžia. Tie dokonca sú na ne peniaze, ale ak nebude zmenený rozpočet alebo prijatý rozpočet, tak tie peniaze nebudú. A to je aj tá zmena rozpočtu, ktorú dnes zablokovala SAS a ďalší, samozrejme poslanci. No, tak je na vás, alebo na hnutí Olano, aby to nejakým spôsobom vyrokovalo, lebo je to tak, že koalícia si musí hľadať väčšinu v parlamente, bude musieť Sasku presvedčiť. Len je férové aj voči občanom, aj voči nám, ktorí v tej koalícii sme, aby sme vedeli, od koho tá podpora bude. No, ja odmietam podporu od fašistických strán. Zastanem pri tých Tarabovcoch. To pán Matovič vie, ale on ma uisťuje, že on ju odmieta rovnako. Ja, jasné. My sa tu ale ako keby z hľadiska tej reality parlamentnej väčšiny je tak, že ani SNS, ani Republika vás nejakým spôsobom ako keby nepodporujú, že bavíme sa len o skupine poslancov okolo Tomáša Tarabu. Prečo sa ja špeciálne na to pýtam, že nejde o to, že aj kde boli zvolení a podobne, ale ich politika je dlhodobo taká, že ide vlastne proti vášmu rezortu. Napríklad v januári tohto roku navrhovali novelu zákona o ochrane prírody a krajiny, ktorá ak by prešla, tak vlastník pozemkov by musel súhlasiť s vyhlásením územia európskeho významu. To je priamo rozpor aj toho, čo vlastne vy tu za 2,5 roka presadzujete v oblasti životného prostredia, preto ma zaujíma váš názor, že či vy s týmito ľuďmi, s ich top typom politiky, a už sme si to spravili 3 príklady, kde ste ako keby úplne inde, by ste akceptovali nejakú dohodu, lebo niekoľkokrát ste to povedali, že ak by mala byť, tak ju položme na stôl a vyhodnotíme. No tak taká dohoda by iste obsahovala aj nielen formálne hľadiska, že ako budeme hlasovať v koaličnej rade a koľko kto chce akého vplyvu
ale tá dohoda by iste obsahovala aj programové veci. Táto vláda stojí stále aj po odchode Richarda Sulíka na programovom vyhlásení vlády, ktoré je schválené. Tomáš Taraba sa zaštiťuje programovým vyhlásením vlády pri návrhoch trestného zákona a trestného poriadku, o ktorých dokonca rokoval s novým ministrom Williamom Karasom. Je len niekoľko príkladov, že ktoré on tam navrhuje v tých zákonoch, ktoré pán Karas povedal, že je to na diskusiu. Verejný činiteľ, ktorý sa dopustil legalizácie výnosov z trestnej činnosti v značnom rozsahu, by mohol dostať podmienku, teraz mu hrozí 7 až 12 rokov. Koho osvedčia z prania peňazí vo veľkom rozsahu, teda minimálne vo výške 133 tisíc eur, tiež môže vyviaznuť s podmienkou. Skracuje sa dĺžka premlčenia pri najzávažnejších zločinoch z 20 na 15 rokov. A jedným z dôvodov, prečo Igor Matovič a mnohí politici OĽaNO vysvetľovali pokračovanie súčasnej menšinovej vlády, bolo to, že nechcú dopustiť návrat mafie. Tieto typy zákonov by podľa vás oprávňovali hnutiu OĽaNO hovoriť ďalej ako o antikorupčnom hnutí, o hnutí, ktoré vlastne bojuje proti mafii, keď by sa znižovali tresty ekonomickým kriminálnikom? Ja sa zasadzujem za to, aby hnutie OĽaNO, už si môžete o ňom mysleť čokoľvek, ale má politikov, ktorí zvládajú zatiaľ veľmi ťažkú krízovú dobu. A hlavne sú to politici, ktorí sa nedostali do vysokých funkcií tým, že išli náhodou okolo. Aj Richard Sulík, aj Igor Matovič a ďalší viedli 10-ročný politický zápas a jeho výsledkom je súčasné zloženie parlamentu. Našťastie, opakujem, všetci stoja na demokratických pozíciách. Ja viem, že vám to nesedí, že to zdôrazňujem, ale sedí. Samozrejme. Očakávam, že či už je to s poslancami menších mimoparlamentných strán, alebo s poslancami SAS, budú rokovať predstavitelia OĽaNO. Či je to, predpokladám, Eduard Heger, ktorý naozaj má na to vodnú pozíciu, alebo je to predseda Igor Matovič, alebo predseda klubu. Odtiaľ to môžu získať demokratickú podporu. Nebude to také príjemné, akože dupnúť si nohou. Nebude to na príkaz, nebude to bez bolesti. Budú musieť urobiť určite nejaké kompromisy. Ale ak to nedokážu, tak celá politická garnitúra demokratov, znovu zdôrazňujem, za rovnakých považujem aj PS, považujem aj stranu Spolu, aj stranu SAS, ktorí všetci majú účasť na Národnej rade, spolu s OĽaNOm, aj so stranou Smerodina a Za ľudí, tvoria tú množinu demokratov, ktorí vyhrali minulé voľby a ktorí nesú zodpovednosť. Ak neprevezmú to Slovensko, nezvládnu manažment štátu pre ich osobné spory, malichernosť, hádky, tak ich voliči pošlú do minulosti. Pán minister, rešpektujem tento apel, aby sa rokovalo s demokratmi. Zároveň vám hovorím, že tá súčasná realita je taká, že nový minister spravodlivosti rokuje o nových trestných zákonoch, ktoré majú znížiť tresty pre ekonomických kriminálnikov s pánom poslancom Tarabom. Ja vám popisujem tú realitu, ktorá je. No a rozumiem, že vy by ste si to želali rokovanie, inak. Rokovanie predsa ešte neznamená, že on sa povedal, prispôsobuje požiadavkám na zmekčenie trestných zákonov. Bol veľmi zmierlivý v tej reakcii. Povedal, že bude to vecou diskusii na otázku, že či by to mohlo prejsť. A ja by som čakal, že antikorupčné hnutie OĽaNO, ako keď počuje niečo takéto, tak sa proste postaví a povie, že nie, za našej vlády sa nebudú znižovať tresty za ekonomickú kriminalitu, ale ja počujem ticho. Nie je to naozaj zatiaľ v tej podobe, že by na stole ležali nejaké zákony. A pripomienkovať stretnutie pána ministra s nejakým poslancom, ja neviem, prečo by malo hnutie dať stanovisko, že sa stretli. Pre pána ministra to nie je určite nominovaný hnutím, ani žiadne stranické orgány nehlasovali. Navrhol ho pán premiér. Pán premiér ho navrhol, áno. Tá dohoda bola taká, to sa aj zverejnilo, že tieto nominácie robí naozaj Eduard Heger, doplňa si kabinet. Nehlasovalo nikdy žiadne stranické grémium, ani ja, ani nikto z nás o jednotlivcoch. Tam nesie on svoju osobnú zodpovednosť. Čiže ja nepochybujem, že pre všetkým on si všíma, aké sú prvé kroky nových ministrov. Kde je tá línia, tá červená čiara, za ktorú vy ako minister nebudete ochotní ísť a pokračovať v menšinovej vláde?
No stále platí to isté. Je to naozaj spolupráca s fašistickými alebo týmito smeráckými stranami. To, na tom sa nič nemení. Tá spolupráca, napríklad keby naozaj sa presadzovali a prešli dúhové vlajky a to dokonca v dohode s opozíciou, tak by mala už naozaj charakter naozajstnej spolupráce. Ale pre mňa kľúčové budú zákony. Vy teraz hovoríte, že Tarabovci sú nepriatelia zelenej politiky. No, tak som vám rozumel. No, sú v mnohých otázkach sú naozaj v strete s politikou, ktorú prezentujete áno. Vy. Tak to sa veľmi ľahko ukáže aj v prípade zákonov, ktoré idú v parlamente. Je tam závažný zákon o poplatkoch za znečisťovateľov do fondu, ktorý sa novelizuje, lebo roky platili komické čísla a teraz predsa len ich ideme trochu zvyšovať. Je tam zákon o Envirofonde a pre všetkým pre mňa zákonom roka bude klimatický zákon. Prvýkrát Slovensko príjme nejakú cestovnú mapu, ako sa dostať v roku 2050 do klimatickej neutrality alebo uhlíkovej neutrality. A ten zákon ja budem usilovať, aby mal aj moderné vymoženosti, ako je napríklad možnosť žaloby za neplnenie zo strany občana, alebo tá istá možnosť vytvoriť nejakú radu, podobnú rade rozpočtovej zodpovednosti, ktorá bude celé tie dlhé roky, ak sa budú vlády striedať, stále držať tú jednu líniu, že pokiaľ ide o boj s klímou, tak sme sa proste rozhodli a dohodli, že nenecháme tú planétu zničiť. To je dôležitá línia, tak ako je dôležitá línia chrániť národný dlh, čo robí Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, tak iste uznáte, že podobne dôležitá dohoda je, že nechceme prispievať k zničeniu planéty. Toto bude možno zákon, ktorý ukáže, že ako je to s môjim rezortom a že či tieto zmeny po odchode SAS neznamenajú koniec nádejí na to, že Slovensko bude dobiehať ten obrovské zaostávanie, ktoré máme v oblasti environmentálnej. Vyhodnotíme si to po tých hlasovaniach. Ďakujem za to, že v redakcii bol pán minister životného prostredia, pán Jan Budaj. Ďakujem aj vám. Moje meno je Dušan Mikuševič. Teším sa do počutia na budúce.